Prírodná oddychová zóna Valša privítala poslednú majovú stredu štvrtákov a piatakov z obidvoch holíckych základných škôl, ktorí sem v prestihu prišli osláviť Medzinárodný deň detí. Podujatie aj tento rok pripravili členovia občianskeho združenia Porádek hor v spolupráci s miestnymi polovníkmi. A naše občianske združenie Porádek hor aj za podpory mesta Holíč sa rozhodlo toto miesto nejakým spôsobom revitalizovať a na druhej strane sa tu musí aj niečo diať. A pri príležitosti mesiaca životného prostredia a polovníctva sme sa rozhodli na tomto mieste usporiadať aj Medzinárodný deň detí. Takú trošku netradičnú formu sme zvolili a tak ako minulý rok je téma životné prostredie, starostlivosť o životné prostredie a polovníctvo. Tieto zábavno-náučné aktivity ocenila aj zástupkynia primátora Lenka Látalová a k bližšiemu spoznávaniu prírody a polovníctva pozbudil deti aj predseda obvodnej polovníckej komory Skalica Marián Honza. Polovníci si pre deti pripravili sériu prednášok aj zaujímavých ukážok o dôležitých činnostiach, ktoré títo ochrancovia prírody vykonávajú. Prostredníctvom dnešného stretnutia našej prednášky sme chceli deťom vlastne ukázať to, prečo má to polovníctvo práve zmysel. Predstavujeme im dravce, ktoré sa používajú pri love alebo ochrane nejakých obydlí. Máme tu polovné psy, to znamená stavače, či už nemeckú stavačku, alebo maďarskú, alebo aj jazvečičku. Ďalej deťom ukazujeme to, že pri polovníctve sa nie len loví, ale aj používa polovnícka hudba. Čiže vlastne počuli, ako vyzerá uvítanie, ako znamená, keď potrebujeme upozorniť polovníkov na nejaké dianie. A vlastne všetko to, prečo práve polovníctvo v tej prírode má byť a majú ho polovníci možno sprostredkovávať. Niečo nám nesie, čo to bude? Nesie nám uloveného bažanta. Tak sa s ním predvádza. Potom ho pán polovník pochváli, pohladí. A psíko dovzdá. Ďakujeme. Deti nielenže pozorne počúvali, o čom polovníci rozprávajú, ale bez problémov dokázali odpovedať aj na rôzne otázky, za čo si vyslúžili sladkú odmenu. Samozrejmosťou bolo aj občerstvenie či opekanie špekáčikov. Tou hlavnou odmenou pre všetkých detských návštevníkov bola ale skutočnosť, že mohli osláviť svoj deň v krásnej prírode a zároveň sa dozvedieť niečo viac o tom, ako túto prírodu chrániť a zveľaďovať.